Čaute ľudia, tak som tu zas. Nebojte sa, Wings Club video bude, ale medzičasom som vám chcel priniesť jedno takéto menšie video, takéto low budget video. Ako môžete vidieť, zmenil som aj scenériu z môjho provizorného štúdia za túto kuchyňu, hej. Však ale nie. Liebherr, nemecká chladnička do piči, nemecký šporák, nemecká mikrovlnka. Čiže vidíš, že proste papa prorok je závodov, že má zrižované. Čiže dajte určite vedieť, či sa vám páči táto zmena prostredia. Nemám tu žiaden profesionálny mikrofón, nahrávam to len tak na laptop. Každopádne, o čom je teda toto video? V tomto videu som sa vám chcel trošičku bližšie priblížiť, že kto vlastne som, aké názory zdieľam a teda aj samozrejme, že či som teda ten dezolát alebo ten slniečkar, lebo to sú tie najpodstatnejšie veci. To je to najväčšie delenie v tejto krajine, hej. Ono je to celkom vtipné, lebo vieš, ja keď som napríklad v Bratislave, hej, tak tam som proste najväčší dezolát. Ale keď som doma na Kysuciach, tak vtedy som proste slniečkár a americký zapredanec. No a v tomto videu som sa teda rozhodol, že vám priblížim taký zoznam mojich ops, hej, alebo zoznam mojich nepriateľov, ľudí, ktorých vo všeobecnosti nemám rád, voči ktorým nemám žiaden rešpekt, alebo mi nejako vadia. OK, tak začneme s niekým slávnym. Separ. Ja keď som chodil ešte tak na strednú školu, ja som si Separa celkom išiel. Album Bulldozer je klasika, hej, Pirát je tiež dobrý. Projekt DMS 2015 taktiež super. Ja Separovi nezazlievam to, že Čavo sa proste posnažil zmeniť zvuk, hej, že kedysi robil taký ten skôr old school, tvrdý rap. Teraz robí také tie kolotočarské klubové pičoviny. To je za mňa v poriadku, to není problém. Taktiež ja osobne nevnímam ako problém to, že Čavo zmonetizoval svoju fanbase tak, ako ju zmonetizoval. Vychytená značka, všetci ju poznáte. Klasika. Ja to Čavovi úprimne prajem, akože čo sa týka biznisu je extrémne šikovný. Však vás podojil, ty kokot. Na tých Separkoch vás teda akože riadne podojil, čiže rešpekt. O to vôbec nejde. No dobre, teda tak o čo ide? Ako to len povedať? Mňa by zaujímalo, že proste tí ľudia, s ktorými Separ spolupracuje na tvorbe nejakej pesničky, lebo však hej, on je ten rapper, on tam nahrá vokály, on si napíše text, do toho tam má niekoho, kto mu spravil ten beat a do toho tam asi nejakí ďalší ľudia od toho audia. Ale viem si predstaviť, že proste keď Separ ide urobiť nejaký nový song, že na tom pracuje viacero ľudí, hej, chápeme sa. No a moja otázka znie, že dajme tomu, že na nejakom priemernom Separovom tracku robí dokopy 10 ľudí, tak moja otázka znie, že či nikto z tých 10 ľudí, čo na tých pesničkách robí, že či všetci títo ľudia ako keby nemajú súdnosť. Alebo takto. Vieš, ako sa natočil Star Wars Episode 1 Phantom Menace, Skrytá hrozba? A ten film bol taký, že no jednoducho nebol dobrý a ľudia sa proste báli povedať Georgeovi Lucasovi nie na jeho priebané nápady, lebo proste mali za nejakého mesiaša. Tak mňa by to proste takto zaujímalo, že či tí ľudia, ktorí robia dneska Separovi hudbu, že či sú to všetko proste takí jesmeni, že oni si vypočujú ten finálny produkt, ten finálny produkt spôsobuje fyzickú bolesť v tvojom násluchovom ústrojenstve, alebo to som tiež použil takú frazu, hej, v tvojich ušiach. A oni proste fakt počujú tieto nové Separové pičoviny a povedia si, že áno, je to dobré, áno, môžeme to vydať. Úprimne z mojej osobnej skúsenosti vyplýva, že
v dnešnej dobe priemerný Separov fanúšik je buď nejaký 35-ročný skrachovaný taxikár, alebo nejaká opitá 16-ročná baba z hotelovky. No kamo, a ďalšia podstatná vec, veď ten Separ posledných 10 rokov furt rapuje o tom istom dookola. Veď kamo, ja to už nemôžem počúvať, ten grift, že akí sú ľudia neprajní a proste hejteri a to sú proste tie Separové dristy, fakt, že Separové dristy, furt všetky texty sú o tom istom. Keď nedaj Bože vidím nejaké jeho Instagramové storičko, tak čau furt plače nad takými istými pičovinami. To je hrozné. Takže to by sme mali Separa. Ďalší pán na holenie, Mr. Kanye West. Pozri sa, ty a ja, my nie sme stejní. Ja mám rád Kanyeho Westa kvôli tomu, lebo čau nahral kopec legendárnych albumov a naozaj si idem jeho hudbu. Ty si fanúšik Kanyeho Westa kvôli tomu, lebo si neojacista. Dokonca, mám aj CD, ty kokot, hej. Graduation. Ty kokot, jak sa to otvára, to tu ešte odjebem, hej. Kúka na to. Real ones vedia, že toto je najlepší Kanyeho album. Takto. Ja som dlhé roky glazoval Kanyeho Westa, hej. Ja som to ľuďom hovoril, že nie, on není len proste nejaký taký uletený černoch z Ameriky, čo chodí s Kim Kardashian a robí neviem aké pičoviny, že ľudia, vypočujte si túto hudbu, vypočujte si túto hudbu a povedzte mi, že nie je genius. Roky som ťa Kanye glazoval. Ako si sa mi odďačil? Kedy sme my, Real Kanye West fans, mali dobrý album? 2016, hej? Odvtedy, áno, to už je takéto obdobie, kedy Kanye mu začal iba jebať čoraz viac a viac, rozišiel sa s Kardashiankou, začal tam fetovať ten Galaxy Gas, mal to svoje kresťanské obdobie, z toho kresťanského obdobia prešiel na ten svoj Alex Jones, konšpiračný, anti-žid, shit, teraz má pesničku, všetci vieme akú. Čiže všetci vieme, ako to bolo s Kanyem, ale tá jeho hudobná tvorba neuveriteľne upadla. A mňa to úprimne mrzí, ako vravím. Kanye, ja zbožňujem tvoju hudbu, respektíve zbožňoval som tvoju starú hudbu, ale opäť, toto bolo tvoje životné poslanie, a ty si sa na to vyjebal. Ty si proste začal robiť úplné pičoviny. Tie tvoje posledné albumy, čo to bolo? Hej, tie Vultures, ty koko, neviem to vysloviť, proste Vultures. No Vultures bola proste absolútna sračka. A mňa osobne iba mrzí to, že nedožijem sa pravdepodobne ďalšej skvelej skladby od teba. Čo je mi úprimne ľúto. Hej, čaute ľudia. Takže hádajte čo? Prorok z budúcnosti tentokrát. Ako už isto viete, Kanye bude mať koncert na Slovensku. No a ako som spomínal, ja mám s Kanyem beef. A ten beef spočíva v tom, že Kanye West, legendárny rapper, producent, neuveriteľný prínos aj do módy. Jednoducho Kanye bol pre mňa taký hudobný mesiáš a za posledných 9-10 rokov nie je to jednoducho boh vie čo. Čavo vyslovene veľa začal fetovať a z toho ho preplo. No a ako už teda viete, Kanye má teda koncert na Slovensku, na festivale Rubicon. A hádajte čo, na Slovensku sa spustila petícia proti tomuto koncertu od nejakého združenia Mier v Ukrajine. Čo ako, pozri sa takto. Ja som number one hater Ruska na Slovensku, hej? Ja kebyže mám tú možnosť, ja by som tú krajinu vybombardoval do hladka. Z Ruska nikdy nič dobré neprišlo. Takže čo sa týka tohoto konfliktu Ukrajina-Rusko, jednoznačne stojím na strane Ukrajincov.
Vysvetli mi ale, čo s tým má spoločné koncert Kanyeho Westa. Podľa mňa sme tu pri takej tej klasickej dileme, kedy existuje nejaký umelec, nejaký hudobník, ktorý na jednu stranu má neuveriteľný hudobný umelecký prínos a na stranu druhú on ako človek je kokot, dopustil sa nejakých trestných činov a tak ďalej a tak ďalej. Povedal by som, že existujú dva také pohľady na túto situáciu. Prvý pohľad je taký, že OK, mám rád svoju hudbu, nepáči sa mi, že ty ako človek robíš tieto veci, ale úprimne je mi to jedno, lebo v prvom rade som tvoj poslucháč, čiže rob si čo chceš, ak urobíš niečo nelegálne a pôjdeš za to do väzenia, bohužiaľ, ale ja si tvoje umenie budem naďalej užívať. No a druhý spôsob je ten, že máme tu tú takzvanú cancel kultúru, hej? Že OK, ty si urobil niečo zlé, proste cancelled, nebudeme počúvať tvoje pesničky, nebudeme chodiť na tvoje koncerty a tak ďalej a tak ďalej. Podľa mňa je na uvážení každého človeka, či chce toho umelca naďalej podporovať, alebo nie. Pozri sa, ak si mal rád niekoho hudbu a ten čávo sa zrazu správa divne a robí divné veci, je to tvoje individuálne slobodné rozhodnutie prestať ho podporovať, prestať konzumovať jeho tvorbu. To je podľa mňa úplne v poriadku. Ale ja jednoducho nerozumiem tomu, prečo vy ľudia máte tú potrebu kaziť tej druhej skupine zábavu. Však ty, keď si išiel Kanyeho a Kanye začal proste fetovať ten Galaxy Gas a začal ho proste strihať najskôr s kresťanstvom, potom, ja neviem, s konšpiráciami, nacizmom a týmito kokotinami, tak ho ignoruj. Prečo ty máš potrebu kaziť iným ľuďom zábavu? Zober si, že koľko je na Slovensku ľudí, pre ktorých hudba od Kanyeho Westa veľa znamená, na takéto niečo sa naozaj tešia a kvôli proste nejakým vytraseným kokotom, čo podpíšu petíciu, tú jedinú možnosť v živote, ktorú majú vidieť svojho obľúbeného interpreta, tak toto proste nebude, hej? Toto proste nebude, lebo ty si dement. Tebe sa niečo nepáči, tak ty chceš pokaziť zábavu všetkým. No ako sa hovorí, s Kanyem to bolo fool me once, lenže ja som bol fool twice. Mr. Playboy Carti, hej, tento album, to je klasika. Čau, však tu máš Location, Magnolia, ikonické tracky, hej. No a teda, čo sa vlastne stalo? Ja Cartiho už roky hypujem ako to najlepšie, čo sa prihodilo modernému hip-hopu. Cartiho fans sú real ones, my sme tá elita medzi elitou. Keď jeho hudbu počuješ prvýkrát, tak si najskôr taký, že ty kokos, že toto je proste strašný hudobný brainrot, ale eventuálne v tom objavíš tú skrytú genialitu. Tá hudba je producentsky na hrane. No a čo Carti spraví potom, čo ho roky glazujem ako to najlepšie, čo je aktuálne v hudbe, ako novú dobu reinkarnáciu Ježiša Krista? No vydá nedokončený 35-trackový slop album. No a vieš čo? Aspoň sme z toho dostali nejaké dobré meme, hej? Swamp Easel, Sear, Eat the Pussy. Internet mal opäť z čoho žiť. No a taktiež cením, že Carti priniesol opäť niečo trochu neopočúvané, opäť, jak sa hovorí, zmenil ten štýl, ale celý ten album je tak strašne unfinished. Proste daj si hociaký track z tohto albumu, daj si ho do YouTube, daj si to ako fanušikovský edit a ten fanušikovský edit znie trikrát lepšie. Proste čavoci, čo majú doma v detskej izbe upierateľné FL Studio, to vedeli spraviť lepšie ako henty dementi 5 rokov v štúdiu.
No a tým, že Carti bol pre mňa taký ten chosen one, toto ja vnímam ako zradu. Hej, Čavo nemá čas 5 rokov nahrať dobrý album, musí používať AI deepfakey na pesničkách, no za to má čas škrtiť svoju tehotnú priateľku. GG bro. No a pokračujeme ďalším reperom na zozname a ním je teraz Friar Flex King. Akože bro. Kamo, Separovi fanúšikovia, ja sa vám chcem ospravedlniť, ale bro, nie je Friar Flex King. To je... Ja nemám slov, ja proste... Keď ja sa o niekom dozviem, že je neironický fanúšik Friara Flex Kinga, tak ja toho človeka mám za mentálne postihnutého. Ale fakt. A teraz sa pozrieme na Lady Ziku. Moja konšpiračná teória je taká, že Lady Zika je antikrist. No a teraz ma počúvaj. Ona je reálne ten falošný mesiáš. Vieš, ona tak na pohľad má taký ten svoj sympatický, široký úsmev, hej, má proste strašne veľa zubov, taký ten americký úsmev. Ale ty jednoducho vidíš, že za tým úsmevom sa skrýva totálny void, hej, totálna prázdnota. No a teraz si predstav, že ty si taký ten pobožný človek, snažíš sa viesť svoj život vzorne, no a potom príde Lady Zika a ona ťa touto propagandou ťa ako keby zvedie do tých vôd sektárstva a fanatizmu. No a z teba sa tým pádom stane obeť niekoho, kto ťa chce iba zneužiť pre moc a peniaze. No a preto ja osobne vždy, keď idem do mesta, tak mám so sebou taký maličký ruženec. Ak by náhodou Lady Zika šla naokolo, aby som bol ochránený pred týmto démonom. No a zabudol som ešte na jedného repera a ním je Rytmus Patrik Vrbovský. Pozri sa, Rytmus je ikona slovenského hiphopu. Aj ten najväčší Rytmusov hater má od neho aspoň jednu obľúbenú pesničku. No ak mám byť úprimný, opäť za posledné roky všetko, čo tento Harry Potter a polovičný cigaň vydal, bola za mňa úplná pičovina. Vždy, keď je Rytmus na nejakom fite, tak to zaručene dojebe a iba mi potom brúsi uši s nejakým divným flowom, ktorý mu absolútne nesadne. Vždy, keď počúvam J-Lo od Kontrafaktu, tak presne tá jeho pasáž, to je jednoducho tak otrasné, že ja to musím preskočiť. No a chápeš ma, ja mám rád Bangoro a taktok, ale posledných 10-15 rokov Rytmus fakt za mňa, čo pesnička, či už proste jeho, alebo niekde je on na fite, on ten fit vždy dojebe. Keď je niekde fit Rytmus, tak viem, že Rytmus je tá najhoršia časť z tej pesničky. Predavačky. OK, pozri sa. Ja rozumiem tomu, že pracovať v Lidli, alebo v Tesku, alebo v Coop Jednote je pekne na piču robota. Hej, musíš tam dealovať proste s kadejakými lobotommi, čo začnú zdržovať radu pri pokladni pre nejakých 20 skurvených centov. Ale nemusíte si to odbavovať na normálnych zákazníkov, ktorí si iba prišli v kľude nakúpiť zo pár vecí. Mňa tak šikanuje jedna trúbka so studeným poltom v bile, ktorej naposledy vadilo, keď som jej povedal, že chcem 12 kusov párkov, lebo ty kokododa musí počítať do 12. No a same thing sú úradničky, buďme k sebe úprimní, títo ľudia sú mimo štátneho sektora nezamestnateľní. Ďalej, fejkoví kresťania. Ja tu teraz nie som od toho, aby som hejtil akékoľvek vierovyznanie alebo náboženstvo. Vonkoncom ja som tiež vyrastal ako kresťan. A vieš čo, podľa mňa Ježiš Kristus je aj celkom dobrý vzor pre ľudí. Povedal by som, že každý človek má takú nejakú základnú intuíciu v sebe. Teda toto, o čom teraz ja budem hovoriť, to si nemyslím, že
je to nejaká mágia, alebo nejaká ezoterika, alebo nejaký, ja neviem, iný psychošit. Toto je podľa mňa fakt iba taká tá level 1 intuícia, ktorú človek má. No a mne táto intuícia hovorí, že vždy, keď vojdem do kostola, tak percento ľudí, z ktorých vyslovene takto že vyžaruje taká tá, nazvime to, negatívna démonická energia, tak to percento ľudí, z ktorých toto vyžaruje, je väčšie ako v takej krčme 4. cenovej skupiny. Osobne vnímam tento fenomén, kde si myslím, že strašne veľa ľudí, ktorí majú, nazvime to, zlú natúru, je vychovaný v tejto cirkevnej viere, hej. Proste od malička chodia do kostola, hej, snažia sa správať vzorne podľa nejakého Božieho zákona. Ale ty jednoducho cítiš z tých ľudí, že oni akýkoľvek nejaký Boží zákon maximálne ohýbajú vo svoj prospech. Vidíš na nich, že pozerajú sa na teba cez nos. V očiach majú taký prázdny pohľad, ako keby títo ľudia v minulom živote boli nejakí SS-áci a reinkarnovali sa ako Anička z Oravy. Taktiež taký častý symptóm, ktorý pozorujem u týchto ľudí, je, nazvime to, otázna morálka. Ja teda nie som zrovna morálny človek, ale vždy ma tak zaskočí, keď títo vzorní kresťania sa snažia napríklad vyliečiť homosexualitu z nejakého chudáka, hej, lebo to im proste príde správne. Prípadne nejaký chudák má rakovinu, hej, a takýto čavo ti povie, že to je Boží trest, to je forma pokánia alebo niečo obdobné. Proste takéto tie drobné veci, že aj mne ako človeku, opäť, čo asi nemyslím, že som zrovna morálny človek, ale je to také, že sa až na tým pozastavíš, že vieš, že preboha, ty kokos, že a týchto ľudí proste ani necekne. Spravodajstvo TV Markíza. Z hodinového programu je polovica o tom, ako zomrel pápež, hej, so všetkým tým zbytočným extra flafom, a druhá reportáž na to je, že proste čosika nejaké tušňaky v zoobojniciach, hej, proste zoobojnice niečo reportáž, to je tá druhá reportáž. A proste tuto na Slovensku, ty koko, tu sa udeje nejaký štátny podvod každý deň, hej, tu sa ujebe niečo každý deň. Celá táto krajina je proste kompletne rozkradnutá, skorumpovaná, mafiánsky štát. Tak smrť pápeža na pol hodinu, zobojnice a všetky také tie aktuálne slovenské politické kauzy, hej, to je, že spomenuté len tak na 30 sekúnd. Tak to akože fakt, chlapci, kvalitné spravodajstvo. Ďurianka, ty už sa prosím ťa na to konečne vyjeb. Venuj sa radšej fajčeniu bohatých kokotov, to ti išlo najlepšie vždy, ty zlatokopka pojebaná. Pani Žureková z denníku SME. Legendy hovoria, že vždy, keď táto pani uverejní nejaký článoček, tak predvolebné preferencie Smeru vzrastú o 10%. Táto pani je podľa mňa definícia slova midwit, alebo ako povedal Iggy, múdrosráč. No a celkovo všetky títo progresívni midwit žurnalisti, na jednu stranu polovica vašich článkov je o tom, ako proste dezolati toto, dezolati hento, dezinfo, hoaxy, ale Morešek, vy ste to isté, hej? Vy ste rovnaká strana rovnakej mince. Vaše články sú čistá demagógia, vy píšete o veciach, ktorým absolútne nerozumiete. Taký exemplárny príklad, čo som posledne čítal, hej? Divácká recepcia druhej série seriálu The Last of Us. Druhá séria seriálu The Last of Us je podľa videohry The Last of Us Part 2. Táto hra nebola prijatá dobre. Dôvod je proste na piču.
Čiže keď podľa na piču predlohy spravíš seriál, bude tiež na piču. Druhá séria The Last of Us je teda objektívne zlý seriál, natočený podľa objektívne zlej predlohy. A ako čerešničku na torte tam máš aj objektívne zlý casting. Takže samozrejme, že na denníku N vznikne takýto luxusný článok, prečo na Bellu Ramsey z The Last of Us útočia nielen huby, ale aj manosféra. Môj ty bože, ty kokot, je to proste zlý seriál, to nie je také hlboké. Ježišmaria, Moreve, to nie je také hlboké, aby si ty napísal o tom esej, ako zlý biely muž je zlý biely muž. Každý, kto videl tento seriál, alebo hral hernú predlohu, vie, že dvojka je proste na piču. Tu ani nezáleží na tom, že či si proste ten slniečkár alebo dezolát. My všetci sa na tom takto zhodneme, že je to jednoducho zlé. A my všetci spoločne univerzálne neznášame to, ako Neil Druckmann nenávratne poškodil celú značku. Ďalej nominujem do tohoto videa stranu Hlas SD. Smer je do piče aspoň taká tá OG mafiánska kleptokratická strana, hej? Ale Hlas je closeted homosexuality smer. Na čele aj s tým naším teplým prezidentom Pele. No cap, radšej by som mal za prezidenta Slotu, jak jen tú teplú tyčinku. Vy všetci ste len banda prospechárov, čavovci sa tu hrajú na chrunkavých, v reklame pečú kapra s manželkou na Vianoce, ale všetci dobre vieme, že po tajme chodíte najradšej niekde do vrútok a núkate ľuďom peniaze za to, že ich môžete vyfajčiť. No a Robo, ty už prosím ťa tiež, zober si všetky tie svoje nakradnuté peniaze, tie tvoje mafiánske štetky a pákuj už do piče niekde do tej svojej vyjebanej chorvátskej vily. Už nechaj túto zuboženú krajinu konečne na pokoji. Prosím ťa, ty kokot. Už ťa má každý Slovák ponúriť. Za môj život sa nestihne napraviť ten bordel, to ako ty si rozjebal túto krajinu. Ja sa už nemôžem pozerať na ten tvoj prepitý, hranatý, jedovatý ksicht. Proste choď už do piče matere a nevracaj sa. Ďalej nominujem dezolátky. Nie dezolátov, ale dezolátky ako ženský rod. No a prečo? Kamo, tieto ženy sú strašné Karens. Oni majú pocit, ako sú strašne anti-establishment, hej? Ako nie sú ovce. Ale pritom všetko, čo robia, je, že podporujú ten establishment. Čo mi normálne vysvetlí, ako si ty trúbka dospela k názoru, že ty si anti-mainstream, keď volíš stranu, ktorá tu vládne už ty kokot 15 rokov. Moja zlatá, ty si in fact tá ovca. Ty si in fact ten establishment. A tieto ženské ti budú hovoriť, že proste ako západ upadol, hej? Ako mladí muži sú už proste len nejakí zženšili fanboyi, čo nevedia absolútne nič spraviť. Nie ako mužný Slovan z Ruska, hej? Tam sú do piče poriadni chlapi. Taký Rus, bola ten by ti chytil tú tvoju sprostú hlavu, takto by ti ju otrepal ty kokot o zárubňu dverí a išla by si s tým na políciu a hádaj čo, tí kokoti by ťa s tým iba vysmiali. Veď zober si, že nikto nikdy v histórii nemal taký privilegovaný život, ako ženy v tzv. Liberálnom západnom svete, hej? Ako fakt more táto tá kognitívna dizonancia, Rusko best, hej more, ty kokot, Rusko best akorát tak v štatistikách domáceho násilia. Ďalej. Tínedžeri v baggy jeansoch a bundách. Ja viem, že toto je strašne malicherné z mojej strany. Ja viem, že móda je subjektívna, ale nemôžem si pomôcť. Ja keď idem po meste a vidím 4 kokotoch
čo majú ten istý, ten jeden trendy brokolicový haircut, majú oblečené tie isté veci, tie isté bagy kokotiny, tak ja mám jednoducho pocit, že vy ste tie NPCčka, ktoré vygeneroval Matrix na to, aby zaplnil priestor, ale zároveň, aby ušetril na výkone. Ja jednoducho neverím tomu, že vy v sebe máte niečo ako vlastnú dušu alebo nejakú samostatnú esenciu, hej. Proste strašne sa ty snažíš vyzerať odlišne a preto vyzeráte všetci absolútne rovnako. Všetko je to len nejaký skopírovaný estetik z TikToku, hej. More si dá vytetovať Ank, ty kokot, a si myslí, že ako zabil. Ako fakt, keď si hral starú hru a tam bola taká optimalizácia, že tam bolo pripravených 10 NPC postav, ktoré sa tam striedalo dookola. Hej, si hral proste GTA San Andreas a išli tam proste tí 4 vágoši a proste všetci tí vágoši vyzerali rovnako. Tak toto si ty kokot, ty si proste to vágošské NPCčko proste z toho GTA San Andreas. No, a ak sa bavíme o ľuďoch, ktorí nemajú dušu, na záver nominujem, nazvime to, mileniálov strednej ekonomickej vrstvy. Títo ľudia sú, prosím pekne, perfektní konzumenti. Keď stretneš takého človeka, on ti proste hneď povie všetky proste tie miesta, kde je ten top burger, pizza, hotdog, kde máš ísť na ten XXL donut, triple Oreo, KitKat, proste kokotina, z ktorej dostaneš instantnú cukrovku, posypaná dubajskou čokoládou a proste stojí to 7 €. Ich život sa jednoducho točí okolo tohoto priebaného hipsterského street foodu. Títo ľudia by sa prepadli po textúru, kebyže musia zožrať nejaké nutrične výživné jedlo. Môžeš ísť do reštiky na niečo normálne, hej, máš na to peniaze, zober si, že si v tej situácii, hej, že si ten mileniál, čo má zarobené nejaké peniaze, hej, robíš v IT alebo whatever, niekde v Bratislave, nevadí ti dať 20 € za nejaké jedlo, ty máš peniaze na to sa stravovať nejako rozumne, ale nie, bro, radšej budeš žrať skurvený street food každý deň. Môžeš sa obliecť pekne, opäť máš na to tie peniaze, ale nie, proste čavo sa radšej oblečie ako newyorský Neighbor z roku 2004, hej. Proste toto je ten style, hej. Ty máš peniaze na to sa nejako slušne obliecť, kúpiť si nejaké kvalitné, pekné oblečenie, ale ty si radšej zajebeš nejakú mikinu za 500 € a nejaké vyjebané neonové tenisky za 400. Nie, bracho, ja nejdem do žiadnej krčmy s tebou. Ja chodím iba tuto do tohoto remeselného pivovaru na poctivú IPu. Proste, bro, to pivo stojí 5 €. Sedíš proste v podniku, čo vyzerá nejako taktok. To pivo chutí proste totálne na piču, hej. Ty sa budeš tváriť, aký si ty proste beer expert a neviem čo, budeš ohrňať nos nad 12-kovým Radegastom, ale špeciálne si priplatíš za to, aby si pil nejaké pojebané remeselné pivo, ktoré chutí totálne na piču. Všetky tvoje hobby sú len nejaký konzum. Nechceš mať deti, lebo sú drahé a pritom máš doma, ty kokot, 15 mechanických klávesníc, nejaké priebané anime figurky, máš tam taký jebnutý Harry Potter merch, hej, autentický prútik za 1000 €. No a preto ty kokot, veď vy ste všetci proste chodiaca definícia Peter Pan syndromu, hej. Mentálne ste sa zasekli na 12, keď ste nemali žiadne peniaze, teraz máš 30, tak kupuješ si všetky tie kokotiny, čo si chcel, keď si mal 12 rokov. A preto vy všetci vyzeráte rovnako, správate sa rovnako, proste si 30 niečo ročná čajka,
tvoja postava zodpovedá tomu streetfoodovému burgeru, čo si objednáš cez jebnutý Volt každý boží deň do svojho priebaného ofisu. More, žereš len kokotiny, máš na sebe nejaké priebané tetovania, máš nafarbené vlasy na ten trend z roku 2015, si strašná catfish, tvoje hobby je, že si make-up artist a preto vždy, keď si namaľovaná, vyzeráš na 27, ale keď nie si namaľovaná, tak vyzeráš na 40, ako keby si mala jebnúť čoskoro, ako keby ťa malo klepnúť, presne tak proste vyzeráš ráno, keď sa zobudíš. No ja neviem, ty kokot, isto sa smeješ, ty kokot, nad vtipoch z MFK, hej. Večery trávíš v nejakých priebaných podnikoch, priatelia sú tvoj obľúbený sitcom z nejakého dôvodu. Peniaze míňaš na nejaké dedinské pičoviny ako merch z Harryho Pottera. Volíš progresívne Slovensko, lebo je ti sympatická Saifová žena. Prisám Bohu, v každom krajskom meste každý druhý triciatnik je presne toto, čo popisujem.